Je tu druhý diel série Turečtina s Jetim. V dnešnom dieli to bude teória. Pôvodná teória do tureckého jazyka. Hoş geldin, hoş geldin. Tak privítanie máme za sebou. Hneď uvidíme dôvod, prečo som použil práve toto video. Keď si dáme tipy, tak tu máme ten pozdrav trochu iný, ako sme počuli. Tam bolo hoş geldin, to je vitaj. A hoş geldiniz, to je vitajte. Turečtina, na rozdiel od indoeurópskych jazykov, od väčšiny týchto jazykov, neobsahuje vôbec členy. Členy nie sú, ale sú tu iné zvláštnosti, a to prvou zvláštnosťou turečtiny je poradie slov. V turečtine, podobne ako v maďarčine a pravdepodobne aj v japončine a korejčine, je poradie slov subjekt, čiže podmet, objekt a sloveso. To je trošku podobné v nemčine, kde druhé sloveso musí byť na konci, ale v turečtine hneď prvé sloveso musí byť na konci. Máme tu príklad ben gazete okurum. Ben to je ja. Ja noviny čítam. Takéto doslova. Ja noviny čítam. Podobne ako v angličtine, aj turečtina má prítomný priebehový čas a jednoduchý prítomný čas. Jednoduchý prítomný čas, ktorý budeme v úvodných lekciách používať, sa používa vo všeobecnosti na vyjadrenie nejakého stáleho stavu, na vyradenie zvykov. A teda aj turečtine bude rozdiel medzi vetou v jednoduchom prítomnom čase. Ja jem sendvič, mám vo zvyku jedávať sendvič a práve teraz jem sendvič. Tu máme osobné zámena v turečtine. Ja, ty, on, ben, sen, o, bis, sis, onlar, my, vy, oni. Podobne ako v slovenčine, na vykanie sa používa druhá osoba množného čísla. Takže sis znamená jednak vy viacerí a vy jeden pri vykaní. Takže členy sa nepoužívajú v turečtine. Niekedy sa ten neurčitý člen pri podstatných menách na tej pozícii subjekt, na tej pozícii objektu, čiže na tom druhom mieste, tak v tomto prípade sa niekedy používa slovičko bir, čo znamená jeden, ako náhrada za neurčitý člen. Ale to platí iba pre podstatné meno v pozícii objektu. Ukážeme si, ako vyjadriť to podstatné meno na pozícii objektu v turečtine, keď by sme v angličtine použili určitý člen. Ale to bude neskôr, zatiaľ budeme iba občas používať to slovíčko bir. Ešte si povieme niečo o rozkaze. Keď máme neúčitok, jemek, to je jesť, rozkaz robíme tak, že odtrhneme koncovku. Takže nám zostane iba je, jedz. Ičmek, to je piť, a opäť odtrhneme koncovku, takže nám zostane iba ič, pi.